Takže vítajte ľudia, toto je naše prvé video. Dnes budeme točiť Urbex, starej opustenej škole, ktorá je už opustená 50 rokov. Takže chlapci, vrhneme sa na to. Áno. No, takže ideme to tu preskúmať, najprv preskúmame túto, nie? Prvú miestnosť? Prvú miestnosť, áno. No takže boli by sme radi, keďže je toto naše prvé video, boli by sme radi, keby ste nám dali odber, like, koment a zazdieľali toto video, aby sme sa mohli dostať ďalej. Takto to tu vyzerá. Ja som to akože poporu videl, no. No. A ja? Bol? Ja? Ja som tu akože párkrát prechádzal cez to, ale nikdy som nešiel donútra, no. A ty, Alex? Tiež tu nebudeš. Tak ideme ďalej, postupujeme. Tu by mala byť veľká hala. Hej, mala byť tu veľká hala. No neviem, lebo s nami hovorili, no toto je dosť veľké. S nami hovorili, že toto je 50 rokov opustené, takže to už musí byť dosť staré. Aha, pozrite, ešte okno tu porozhodzované. Už tu niekto musel byť. No. Tak to vieš, ako to niekde. Aha, toto ešte na šňúrku bolo napojené. Machri. No. Tu je jedno zasporiadna kopa. Cikso. Takže ideme ďalej. Čo tu máme? Zase rozhľadaný bordel. Šukaj tu. Čo? More. Ono by ti tak padlo na hlavu, tak koniec. Je v tom dačo? Neviem, čo som to. Aha, tak to si tu zavesil. Okno. Je to prázdne. Je to prázdne? Aha, tam 1980. A hlavne, že 50 rokov staré a tam to dal 1980. No, to je tam 1948. 48, no. Tu si to ešte takto zavesil. Aha, to bola sviečka. Tak ti vravím. Je to Bol tu musel sviečka. robiť Urbex. Ideme ďalej, ne? Tam sú sviečky. Počkajme minútku. No, tu sú sviečky. Ale podržíš kameru na minútku? Ale je to dosť prázdne. Je to veľmi prázdne. Musela byť šviečka. Ďakujem, Alex. A tu tej vody majú záchod. Je to tam hovna. To je jak hovna. To je Dobre, ideme ďalej, no. Čo tu budeme mať ďalej? Fú, toto je dosť rozbité sklo. Pozor, chlapci. More pivnica. More tam nejdeme radšej. Potom pôjdeme na konci More videa. tam hore je pod. Ideme Poďme tam. aj tam. Počkej, Áno, počkaj. áno, pôjdeme aj tam. Pozor, ale... Pozor. Á, to... Počkaj, keď tu boli jedny záchody na tejto škole. Pre učiteľov, pre dievčatá aj pre chlapcov. Tu si chlapci museli dobre zakúriť. To som ešte nebola, ešte musím. No nie? Ľažky, tu niekto musel byť už pred nami robiť Urbex. Museli tu byť určite. Ešte tu rozbité. Často rozbité. Na materu. No tak kde ideme teraz? Ideme do pivnici. Do pivnice alebo hore pôjdeme? Ideme hore. Ideme radšej hore prvý. A pivnicu necháme na koniec. Takže ideme. Cukr. No ja tu tam dať hore nebu. Á, aby tam nebolo jak bezdomovci. To sú rozjebané školy tu. No. Veľmi. Ešte som zavral pivenka. Je to tu rozbité. Dosť rozbité. Čo je to? Ale hlavne, že okna nové, no. Okna nové. to hej no. No a tu je napísané preč. Idem bližšie. Dáme porozum, čo bude pred pár ľudí. Preč. A my na to nepôjdeme. Jak my na sklone pôjdeme.
Moral len poď, pozrieme sa, či pôjdu otvoriť Ej, okna. minútku. Dali sa otvoriť? Určite, však jak nové vyzerajú. Nechceme fakru. Fakro, no. More, Idú otvoriť. idú, ale ťažko. No, dosť ťažko. Možno by sa dalo vyliesť aj na strechu. No to radšej nechcem riskovať. Dalo by sa. No, dalo by. Nie, ale okno sa dali kúriť. Všetko rozbúrané. Tu je ešte ruská tota. A, hej, more, vidíš? To je čo, nie? Čo? Čo? More sa bojím, že by sa tam toto neprijebalo. Ani nechoď tam. Kúkaj tam. No, tam taká diera. Čo, ťažko tam to Kámo, sa tam keď spadneš, tak koniec máš. Pozrieme sa Čo je tam? na skalu. Tak, počkaj. Som potiaľ si pre skalu. Minútku, však len tu ukážem divákom. No. Je to dosť staré, no. Už to všetko rozpada sa. Koľko to má rokov? Hovorili, že opustená je už 50 rokov, takže tak 100 rokov môže mať túto škola. No. Dosť ešte také, že hranoli sa ešte. No, hej. Museli vymeniť. Lebo tu nechodili. Aj tak prasknuté. Čo toto nie je. Nechodili tak, jak tam bolo. Tam to stranička je. Neviem, tak to tu je. Republika bola jednou z hlavných úloh kultúrnej. To zdá, aký Revolúcie, no. No. Nejaké knihy, asi dejepis, alebo čo. Tu je plota, že tu musia byť staré knihy. Ja. Lenže tu niekto musel byť. Niekto, kto tu všetko vyrábal, lebo tu fakt nie je nič. Tam dole bola jedna skriňa, to čo z nej. Idem sa pozrieť tam tú stranu, čo tam je. Poďme. Neviem, či toto za nimi pripáňa, ale... Počul si? Hej, počul som. Ale keď toto s nami spadne, to je koniec. More pozerať, tu je to dúre. Si, more. Ešte tam kameň, ešte asi pod nami je ešte... Hej, pod nami je ešte jedna tota. Takže nemáme sa čoho bať. Ale aj toto sa môže pripadnúť. Je tu dosť staré, takže... Nejaká potrubie tu je. No? Trúbka. Idem sa pozrieť tam. Hej, idem sa pozrieť. Sme tu všetci? More? Čo more? sa tu. Pozeraj. Nerb. More. S nami spadni. No som skoro spadol. Čo je tam? Nič také. Všetko zabetonované, to asi ide dole. Tam dole som videl jeden komik. No ale taká úzka tu je fakt, že... Preto sme si zobrali masky, Čo je? lebo tu je prach. To je tiež komik. Ale more hodíme tam dať čo? No, more, skús. On má kameru To tam. je ťažšie. Daj tam mobil. Väčší kameň. Toto je... More, jaká pavučina. Meší sa toto? Neviem, kľudne, vyskúšaj. Meší sa to. Ale podržíš kameru na minútku. Pára ti maska? Hej, pára na masku. No Je to nechcem dosť dýchať, staré, no. ten troch. Však hej. Neviem, koľko trúbky nás tu boli. Ale čo more poviem, že Ďakujem. hlina, hej. Kde? Pozeraj, tu je hlina. No. No počkaj, Morček, to ani telosvičia není. No. To také neboli, takže telosvične a tak. Aha. Tak čo teraz, pozrieme sa dole do pivnice. Či to ešte trošku pobadáme. Trošky porozprávame trošku. No, ešte pobadáme tu trochu. Pôjdeme dole teraz. Rozprávame ešte. Pôjdeme do pivnice. No, dobre, ideme. Ideme dole. Idem prvý ja. Ja poďme. Dobre, choď. Ale ty ideš prvý? Idem ja, dobre. No ani toto schody. Nemám? Nie, troch. No, toto schody sú jak... Nedá sa spodom chodiť, lebo to je ako rozbitý schod. Čo?
Toto more, tu hovorím, že tu musel takto robiť Bruex. To určite. Aha. Toto všetko rozbité tu na paderu. Čiže to okna pôjdu otvoriť? No. Idú! Idú otvoriť. Aj toto? Pôjdu. Hej, asi. Ale vyskúšame. Nie, nepôjdu už. Vyskúšaj to ty. Idú. Idú. Ale tu nerobíme. Opa, radšej nerob, more. Hovorí, tu musím... Lebo potom bezdomovec môže prísť. Počkaj, prvé toto. Áno, prvé toto. Ten Poď kam. nejde, vyjeb sa na to. Nie. Dobre, ideme. Ideme sa pozrieť do pivnice teraz. Do pivnice sa ideme pozrieť. Dobre, ideme. Baterka zapnutá. Ideme sa pozrieť do pivnice. Daj, pozri to, ako nebol, potom. Zere, more tam dole, ako má. Počkaj. More, ja som tu ešte nikdy nebol. Dobre, ideme ďalej. Takže ani to nie je ani sranda, lebo... Pozri, tu je more jak strop. By som si mohol buchnúť hlavku, by som si dal pozor. Buchnúť hlavu a tu padnúť na to. Hore, pozeraj! Čo? To čo je? Babinka! Čo? Tak tu robil Urbex, tu. Krehúľa. Ty vole. Som čakal väčšiu pivnicu, no. Ja tiež. Kto mal toto Je robiť? to taká veľká škola, to je. Ale... Ako zvonku vyzerá obrovská, že by mala, ja viem, dosť veľa vecí vnútri miestnosti a príde vnútri nič. Ale tu okno otvorené, stadiel nejaký bezdomovec príde vybavený. Alebo sú tu veľké miestnosti. No, veľké miestnosti tu sú, no. Mora, toto sa babíka. Pozeraj, more, jak je priviazaná. More! To je tak priviazané. Čo je? Nemohol som sa toho dotknúť. Teraz mám v rukoch prachu, jak ja, pozri. Druhé des, musím zobrať kavice. Daj pozor na hlavu. Dám. Ideme hore. Poďte chalani hore. Teraz kam pôjdeme? Teraz? Ideme si do tej veľkej budovy. Miestnosti, do tej miestnosti. A pozrieme sa tu. No? Je to tu dosť rozbité. A to nemôže sa to ten komín? Asi je, nie? Ešte aj tam šachta je. Môže byť, no môže byť. Dobre, to tu veš. Tak si to správali, že tu vonku malo byť tiež vydačo. Že tu bolo vydačo. Kde? Tu vonku? Nie, tam to nie. Čo tam bolo? No? Moralo to tu je skoro všade. Tak bylo vrajím, že Urbex, nie? Urbex Tu robil. musí byť Urbex. Tak pozeraj tu skrine, čo to je, tam spiečky. Ale more, to bolo jasné, že tu ak to robil Urbex, lebo prídeš do opustenej školy, čo tam čakáš? Lavice, knihy a také. Prídeme tu a vidíme jednu skriňu vybavené všetko. Takže ešte tam jeden stolík a záchod. Všetko zbili, všetko. No, všetko robili. Všetko si tak kde zobrali, predali, alebo dači také. Toto nechcú ma tam lákať. Kde tam? Ideme tam, no, ideme sa tam pozrieť. Hej, boli sme tam a pozrieme ešte raz. Možno tam nájdeme dačo lepšie. Ale tam je ešte jedna miestnosť, boli sme tam, vidíš túto ďuru. Hej, idem tam. Aj more to tam hore, jak sme išli. Hej, tam hore. Koľko je tu ešte zachodová miesta? Okay. Hej, nie? Hej? To je jaká malička. To je prváčikov. Hej more, tu že vraj boli prváci, druháci, treťáci a štvrtáci. A zbytok už chodil tak kde preč. Tu nebol druhý stupeň. To bol iba prvý. Je tu aj to, je tu aj to, že...
Strašidelné, no. Hm? Akože v noci, keby som videl tam tú babíku, to som sa tam normálne došťal ja. Ale Musel byť frajer. že by tam išiel, by sa nestrašil. A tak môžeme pokračovať s tým ďalej. Jasne, môžeme. A aj o druhých takých budovách, že... Ľudne. Len vidno, že jak to tu je rozbité. Skoro všetko ukradli. Je tam dačo. Tak starší mi Vonku by- hovorili, že tam čo je. Že tam niečo je. Ja by som sa tam pozrel. Tiež, ale... Vonku, ale nič nevidno, no. Tam ostaneme, no je to problém. Jak sa tam Pavučiny tu je kopec. A tu Chlapci, je- radšej na bok od okien, bo môže spadnúť. A tu je taká drážka, keď vidíš. Áno, vidím. Keď sme išli tam tú drážku, by sme dačo nájsť. Mohli, no. Ďakujem. Ideme sa pozrieť. Tak zastaví video. Áno, pozastavím. Takže sme tu dorazili na tú druhú stranu a pozrieme sa, čo tu dole má byť. Zarastené to tu je fakt. No tak. Projdeme určite. To stadiaľ nie, ale stadiaľ tu môžeme prejsť kľudne, bez problémov. Amor, tam sú dvere! Hej? Hej! Tam bude asi jedna pivnica. Alebo schody, neviem. More! Pivnica! What the fuck? More, pozor na čo. Áno, dávam pozor. Tu čo muselo byť? Pivnica? Ale čo tu je? A mne je už blesk. Či ide mi to slabé. Len ma zaujíma, čo tu dá. Pozere, more, to je nejaká hadica. Čo to je? Kto vie, more, čo tu To mohla dá? byť aj kotolňa. No, No môže. najpravdepodobnejšie. Také trubky naťahané. To je cement. Máš pravdu. Bude, jak kameň. Ideme tam. Ideme sa povedzte do zádu. Tady sme aj objavili novú miestnosť. Tak ideme. More, tam čo je? Kde? Pozeraj. More, čo tam je? Tam sa Poďme ešte pozrieť. nedostaneme. A môžeš podržať mi kameru, Michal? Áno. Ideme sa tam kouknúť. Tam môže byť. Moral, a tu je po piči zaraštenie. Tak sa tam pozrieme. More, ako tam dostaneme? Neviem. Ak môžeš prejsť? Dobre. More, tu bakno môže byť. Môžeme sa z toho dostať? Áno. Dobre, idem prvý. Idem prvý. Môžeš si zachodiť. Jopa. Máš pozor. Hej, zachodí. Aha, zachody tu boli. Poďme. Tak je. Čo tu je hovna? More, to je aké veľké! More. Ale? Neviem, či to vidno, bude vidno na kamere. Pozri sa, Alek, pozri. Tak to je veľké. Ideš? Á. To vidí. Aj tu. Tu zachodí. No tu čo hľadaš, že umývadlo bolo, alebo dačo také? Tu zachodí, to tu sú. Zachod. Tam je ešte jedna miestnosť, ale do tej sa nedostaneme. Ja sa tam dostanem určite. Len sa- Dostaneme, no. Skúsim sa tam Táďa raz, keby si to dostal svoj, hej. Táďa raz. dobre, to prejdem. Prejdem zase. Mora, ty tu bol. Fú, to čo je toto? Ale toto ešte na nás jebne toto. Čo? No, Pod by ma zaujímal. aj mňa. Ja sa tam dostaneme. Nie. Ale kameru by som mal pozdvihnúť, nie? Keby som... Milujem. Neviem. Nebolo vidno. Neviem, či tam dačo bolo. Koľko tá diera? Sa neviem. Neviem, jak sa tam dostaneme. Mali som dostať sa. Možno toto dá jak využiť, kde sa na toto postaviť, počkaj. Pomôž mi, Alex, lebo držím kameru. A toto by sa skúsil, držím.
Knopka. Dobre, tá, toto sa nepostavíme. Toto musí. Podaš kameru. Áno. Myslíš? Voláme sa tu. Nie, nepoláme sa tu. Tvrdo je to. To je stále. Počkej, ale tam choď, tam, na toto stupku. No to daj kameru. Čo tam je? Nevidím poriadne. Dobre, poradšie. Vidím dobre. Ale myslím, že sa tam nedostaneme. Tak asi Nie, to tam sa skončíme, nemá. nie? Lebo neviem o ničom, že tu ešte dačo je. Dobre, takže sa s vami lučíme. Takže dajte like, odber, Ináč Zvonček. naše mena sme sa bodli. inak naše mená. Ja som Rasťo, toto je Alex a toto je Michal. Ovce pichal. No, takže odber, like, koment a uvidíme sa na budúce. Čau. Čau.